Jozef! Čo je? Jozef, musím s tebou. Zastupujem vedúceho a volala bezpečnosť. Miky na ceste narazil. Idem s tebou. Kde sa to stalo? Pri stavbe školy, poď, zavediem ťa. Čo sa mu vlastne stalo? Vraj bol vo svahu a pustili mu brzdy. To je tak, keď sa na autách nerobia plánované generálky. No. A ty máš novú Tatričku, čo? A to ti ani vo sne nezišlo na úm, kto sa o to zaslúžil, ha? Jaj, dodatočne ďakujem a môžeme tu aj niekedy spolu osláviť. Môžeme aj dnes. Krucinál, kadiaľ ten išiel? Krátil si cestu. Alebo chcel betón niekomu streliť. Šplniť si ruky? Zastav, tam pri tej bráne. Do šľaka, tak ty na mňa s takouto habaďúrou? Čia je to stavba? No čia je tá stavba? Dobre prachatého človeka. Aj tebe sa ujde. Okamžite vystup. Vystup, rozumieš? Si ale zasran. Máš toho dosť za ušami a chceš robiť zo seba božieho baránka, čo? Svoju minulosť zakrývaš robotníckymi montérkami. Tebe z toho robotníka ostali len tie montérky. Vypadni! Rozumieš, vypadni!